Je divočina len v prírode, alebo ňou môžeme pokojne nazvať i miesto v civilizácii. I to sa dozviete na najnovšej výstave Evy Hetmer v Galérii mladých. Na tejto výstave som sa inšpirovala zvieracími motívmi z ich srsti a taká zápletka, tam som rozvíjala tému ľudia sa správajú ako zvieratá a zvieratá ako ľudia aj v tom negatívnom aj pozitívnom zmysle. Čiže je to vlastne nejaký mix nálad, tvárov, vzorov. Výstava sa nesie pod názvom Divočina a taká aj je. Nespútaná či očarujúca. Myslím, že celá výstava aj koncept výstavy zodpovedá tomuto názvu, pretože takmer všetky výtvarné diela od olejov, akrylov až po inštalácie sa týkajú tejto danej témy. Rieši všetky situácie každodenné, hektické, čo je závisť a vlastne boj, súperenie vlastne a v konečnom dôsledku, ako by sa ľudia vracali do džungle. Vnútorné rozpoloženie, prežívanie, ktoré sa derie na povrch prostredníctvom maľby. Aj takto možno charakterizovať diela Evy Hetmer. Som dosť emocionálna, takže snažím sa to aspoň v tých obrazoch využiť vo svoj prospech. A proste rada používam farby, čiže tie obrazy sú farebné, snažím sa farby ladiť a potom samozrejme aj skombinovať nejak, aby to dalo dobrý výsledok. Jeden námet sa dá pretlmočiť rôznymi spôsobmi. Dôkazom je aj výstava v Nitrianskej galérii, ktorá síce uchopuje divočinu, ale z rôznych pohľadov či techník. Technika je olejová maľba, potom ďalej tu môžete nájsť aj s akrylovými farbami, technikou airbrushu, dve diela a ešte mám tu dve inštalácie a video. Takže čo sú vlastne moje prvotiny, ale celkom som sa z toho tešila. Niektoré zvieratá ako by boli stvorené len pre prirovnania. A niektorí ľudia ako praktický príklad týchto prirovnaní. Aj tento pohľad ponúka divočina. To, ako si divák interpretuje moje obrazy, nechávam na ňom a jeho pohľad rešpektujem, pretože každý má svoj vlastný názor. A pokiaľ by sa mali niečím inšpirovať, čo by ma potešilo, možno tým umením, že by to ľudí vlastne nakoplo navštevovať kultúrne podujatia. Eva Hetmer sa predstavila v Nitrianskej galérii svojou samostatnou výstavou poprvýkrát. Pracovala na nej nepretržite počas asi 3 mesiacov a ako tvrdí, aj tento výsledok ju posunul vo výtvarnom živote o veľký krok ďalej. Myslím, že je to skromná, ambiciózna autorka a veľmi, veľmi túži teda až, ako povedala, až do svojej smrti iba malovať a tvoriť. Keď nemalujem, tak mám pocit, že nežijem a nie som sama sebou, čiže je to také bytostné. Autorka výstavy Divočina sa k umeleckej tvorbe dostala náhodou, no bola to láska na prvý pohľad. Raz som v Špajzi hľadala sladkosti a z vrchu na mňa padli farby. My sme mali vždy Špajzi bordel, čiže to nebol problém byť niečím atakovaný. Obyčajne to boli orechy, teraz to boli nejaké temperky. A keď som to proste našla, to bolo nejaké otvorené, čo z toho tieklo a zrazu som cítila, že sú tu asi farby. No a potom som to začala vytláčať, to sa mi páčilo, to bolo také husté. No a potom som mi to nejak vysvetlil niekto, že môžem to aj roztierať, čiže vznikol môj prvý západ slnka a to som vedela, že je to viac než len jednodňová záležitosť. Aj napriek tomu, že Eva Hetmer považuje výstavu vo svojej rodnej Nitre za veľký úspech, na svojom konte ich má už niekoľko. Za sebou mám viaceré samostatné výstavy, aj spoločné. Možno z tých, ktorých by som vybrala, tak vo Francúzsku v Toulouse, to bola spoločná výstava. Pred týždňom som mala spoločnú výstavu v Bruseli, potom na Slovensku v Bratislave vystavujem aj po kaviarniach. Okrem výstav je mladá autorka aj držiteľkou rôznych ocenení, ktoré získala za svoje práce.
S divočinou sa stretávame každodenne. Celkom z iného uhla pohľadu, akéhosi nadhľadu, si ju môžete pozrieť aj v Nitrianskej galérii do 26. augusta.